Výkonní Bielorusi sú stále v našej tretine. Podarí sa Podkonickému udržať puk na okejke. Podarilo sa Pánik. Proti nemu Denisov. Pánik. Ešte je tam aj Bartovič. Pánik. Gól! Bartovič, dvojgólový strelec. Vyhrávame o dva góly. Milan Bartovič, dva góly v stretnutí, 4-2. Bielorusi už samozrejme sadili všetko na jednu kartu. Denisov neustal súboj s Pánikom. Ten videl, že pred bránkou bol Bartovič a nahral mu veľmi presne. Milan Bartovič takýmto spôsobom strelil svoj 9. gól v reprezentačnom drese. Naša radosť.